otvorenie účtu na ecolotra.com. Registrácia na ecolotra.com pozostáva z vyplnenia krátkeho registračného formuláru. V hornom menu klikneme na položku Môj účet. Vyberieme si druh registrácie. Ecolotra.com ponúka dva typy registrácie. Registrácia zákazníka. Ide o základnú registráciu pre užívateľov, ktorí chcú iba nakupovať. Ďalej, registrácia autora. Je to rozšírená registrácia pre užívateľov, ktorí chcú na ecolotra.com publikovať svoje autorské diela. Po výbere typu registrácie sa nám zobrazí stránka s krátkym registračným formulárom. Starostlivo vyplníme požadované polia a registráciu ukončíme kliknutím na tlačidlo Uložiť.